Tak já myslím, že to dnešní utkání bylo vyrovnaný. Prodloužení se čekalo na to, kdo bude ten šťastnější. Bohužel pro nás to byl Vsetín, ale já v první řadě pogratuluju Vsetínu k postupu a myslím si, že ta série byla naprosto vyrovnaná, byla kvalitní a ve finále ji rozhodla asi větší zkušenost vsetínského mužstva jako celku. Myslím, že i spoustu mladých hráčů, pro který to byla první playoffová zkušenost mezi dospělýma, ale jak jsem jim řekl hned dole po utkání, nemají se za co stydět, odehráli fantastickou sezonu, fantastický playoff a tím playoffem, tím, jak dovedli ve Vsetíně držet krok, jak tu sérii udělali napínavou a vyrovnanou, tak jenom potvrdili to, že ta naše nováčkovská sezóna nebyla náhodná, že jsme se celou dobu drželi tak vysoko a jsem rád, že to kluci uchopili tak, jak to uchopili. Tak dnes opäť bol ten zápas taký vyrovnaný, ako si myslím, všetky tie zápasy, aj keď výsledkovo možno ten posledný u nich bol taký odskočený, ale ten zápas bol vlastne do tretej tretiny stále vyrovnaný, ako aj celá táto séria. Ten super hral výborne vzadu, mali výborné presilovky a mali výborné breaky, vychádzalo im to a dnes sme sa dostali do vedenia, čo bolo veľmi dôležité, čo sme aj chceli, aby to museli trošku otvoriť, ale potom sme rýchlo dostali gól zas. Zasa sme šli do vedenia, potom zas to super vyrovnal a hovorím, narobíme sa na tie góly strašne veľa. Myslím si, že sme to mohli aj v tej tretej tretine už rozhodnúť, alebo v tom prvom predĺžení, že tam sa mi zdalo, že sme na tom kondične trošku lepšie ako super, ale hovorím, hrali výborne, oni vzadu sú veľkí, silní, čo nám robilo problémy, brankár im výborne chytal. A nakoniec to za nás rozhodol najstarší a najmladší skoro, alebo najviac skúsený a s tým najmenej skúseným asi. Takže sme za to šťastní, lebo hovorím, keby sme tam mali ísť na 7. zápas, tak to už je vabanga. Bohu, jak by to dopadlo. A hlavne chcem ale poďakovať rozhodcom, že zvládli to dneska perfektne a oproti tomu, ako to bolo po minulé zápasy, tak sa to nedá vzaj porovnať vidieť tam, že to rozhodcovia z ligy pískali.